Dnes sa pozrieme na ďalší hrad zo západného Slovenska. Devínsky hrad je zrúcanina gotického, neskôr slohovo prestavaného hradu. Nájdeme ho v Bratislavskom kraji, nedaleko nášho hlavného mesta. Zaberá takmer celé temeno hradnej skaly nad sútokom Dunaja a Moravy. Hrad má jedný z najbohatších dejín spomedzi hradných sídel na Slovensku. S existenciou niekdajšieho hradiska sa spája prítomnosť keltského a neskôr rímskeho etnika na našom území. Spolu s Bratislavským a Nitrianským hradom patrí k najstarším historicky doloženým hradným objektom na Slovensku. Samotný hrad bol zo strategického hľadiska prirodzenou ochranou Devínskej brány vstupného priestoru do Karpatskej kotliny. Po prechode hlavnou severnou bránou sa návštevník ocitne na rozsiahlom priestranstve Dolného hradu. Významnejšími objektami v tejto časti sú základy ranokresťanskej kaplnky, základy budovy z osady a objekt tzv. Strážnice. Návštevnícky najzaujímavejšia časť pri prehliadke hradu je Stredný hrad. Jeho dominantou sú zakonzervované murieva renesančných palácov. Okrem toho sú tu odkryté základy rímskej stavby, ako aj zvyšky obytných a hospodárskych priestorov. V súteréne renesančného paláca sa nachádza aj výstavná sieň, využívaná na sezónne výstavy s tematikou histórie hradu. Na múre paláca je umiestnená pamätná tabuľa z roku 1936, pripomínajúca storočnicu historického výletu slovenskej mládeže na Devín, ktorú organizoval v roku 1836 Ľudovít Štúr. Z vyhliadkovej terasy Stredného hradu sa otvára výhľad do okolitej krajiny s tokom rieky Dunaj. Nad jeho sútokom s riekou Morava návštevníkom neunikne pohľad na malú vežičku zvaná Mníška. Tiež aj panenská veža, osamotene sa vypínajúcu na strmom skalnom hrote. Hradu sa viaže aj povesť. Rytier Mikuláš, pán Devínskeho hradu, sa vybral na pýtačky až do Korutánska. Do oka mu padla panna Margaréta z bohatej rodiny. Otec dievčaťa však Mikulášovu prosbu odmietol a tak rytier Margarétu uniesol. Panna Margaréta sa ani príliš nebránila, lebo sa jej mladý rytier páčil a po príchode do Devína aj jeho krásny hrad. Pred svadbou však zavítal na Devínsky hrad Margaretin Street z Rafael. Jeho ozbrojenci sa zmocnili dievčiny, vydali sa späť do Korutánska. Rytier Mikuláš ich však dostihol a po boji Margaretu získal späť. Po návrate na hrad sa začali konať prípravy na svadbu. Len čo si v kaplnke povedali svoje áno, na nádvorí hradu opäť zarinčali zbrane. Opád Rafael oklamal stráž a vtrhol do hradu. Korutánci boli tentokrát v prevahe a rytiera Mikuláša donútili ustúpiť do štíhlej veže, na skalnej ostrohe cnejúcej nad sútokom Dunaja a Moravy. Keď vplyvom náporu vojsk dvere do veže povolili, rytier Mikuláš v nerovnom boji padol. Jeho mladá nevesta od žiaľu skočila do Dunaja. Mútne vody rieky panu Margarétu v jej svadobný deň pochovali a veža na skalnej ostrohe od tých čias nesie meno Panenská veža. To je k Devínu všetko. Ďakujem vám za vašu pozornosť.